Moje meno je Eliáš, dnes budeme hrať Brawl Stars a budeme proste hrať. No, ale víte, proč mám iba 3 gemy? Víte, proč mám iba 3 gemy? No, víte proč? Lebo som dneska niečo kupoval. No co to mám, Fre? Už to 3 minúty moc nevyprávam. No ukážem vám, čo som kúpil. Kúpil som toto. A víte, ja som vám to nenatáčal. Ale mňa na El Prima padal skin. Tento. Že je pekný. No, ale poďme si vyskúšať tú Rosa, ktorá tam má napísané Rosa, ale ja to ešte neviem dobre čítať. Jo. A v čílke dorobím jednu vec, tak dostanem beu. A potom z týchto dvoch si vyberiem toto, Bull, no proste chápete. A táto si vyberiem. Ja tohoto trpaslíka neznášam. No, takto si beriem trpaslíka. Potom tady si zaberiem. Co ja viem, koho si mám zobrať? Ja to neviem. No ale poďme už hrať, lebo točím 2 minúty. Drž kamera. A včera som bol na Handelsras. Mali ste vidieť videa a včera som akurát nejaké dal na YouTube. A to som včera natáčal, ale to tam nevyšlo, ale proste vyšlo to až dneska. Keď bude mít ten mikrofon, tak zkusím někdy urobit ten stream. A jestli nedojdete na ten stream, prohrál jsem. Já musím dát asi ináč tam kamerku. Tak to ne. Haha, si mrtvý. Haha, si mrtvá. Rychle padaj, Eliate. Padaj! Ešte sme tu traja. No, prohrali sme. Plus 4 pohárky.
Ja už točím 5 minút. A keď chcete, aby som natočil nejaké ďalšie herné video, tak daj like proste, jo? Daj like. Tu sme tu 2. Vyhrali sme. Bum. Baraba, bum. Ja si dám teda like. Nedám si like. No, za to je konec videa, takže sorry, ale za chvíľu. Tak ešte si toto otevřeme. Další. Rare. No toto je za to konec videa. Uvidíme sa za chvíľku, jo? Tak. Čus, čaute, kamoši.